Sú tu nejaké slobodné mamičky v mojom okolí. Pozri sa, máme popiči, oný kebab. Požaduje veľa stolov, nie? Začnite variť. To zabudu, ak sa varí. Vyzerá, že to zapálim toto. Keď sa zapaluje, máte niekto zapalovač? Dobre, povedz na koľko. Otváram. Dobre, ja idem nakrájať rajčinu a tieto pičoviny. Ona nemá byť grillovaná. Potom ako to bude. Aha, tak má som zobrať už ešte. Nie hotová, či není? Teraz je. Nožík. Pripálil som ten steak. Jak krájam? Boli ma hlava z tej hry. Dobre, grillovaná. Parsley tam je, tomato tam je. Koľko, ukáž? Niko. 1,9. 1,9 z dvoch? Dobre. Togo ide. To je kdo? Ako si nestíhame, kamoško. Stíhame. Nie, nemusí to byť najskôr grillované, to je jedno. Musí. Uvidíme. Podľa receptu. Tu je koľko, ty nažrané svine. Potrebujeme ešte jednu tuto, nech máme. Dve, vieš? Koľko je hodín? Nevidím čas. Je tam bordel, uprav, že ten bordel vidementi. Baj, upratuj. Dá tam dva parzly, daj to do p***. Či to tam mal ísť? Jebe. To tam malo byť. Ešte máme spraviť jedna? Nie, už bude koniec asi. Ja neviem, dúfam, že to je akože dobré. Kam vyjazujte odpadky? Aha, už vidím. Kušo. Close down. Ideme ešte pretočiť 5 kilo? Nie, nejdeme. Máme sa ísť vyšpať teda, hej? Ja idem akože spať s rajčinou v ruke. New day, teraz som išiel spať. Už sme sa vyspali. Pozri, že kde je v piči, to je ona. Stand to je? To není stand. Otvorte mi niekto dvere, kur... Otvor sa mne. Nemôžem držiť v ruke kladivo a v druhej... Kúpite niekto prosím vás mlieko a maslo. Kúpim. Robím ich na 20, to bude presná polievka, kamoš na 200 rating. Robte už. Poďme, ešte nevydrží, ja potrebujem, že slicey. Ticho. Nie, na 100% mám dobre úplne spravené. Daj mi do piče na chvíľu do krajanie. Ja potrebujem 8 slicov. 8 slicov je akože 8 rajčín, alebo... Nie, to sú 4. 8 slicov je 2x paradajka. Mám to, robím to. Paradajku dáš na 4, tak... Robím to. Takže sme to kúpili zbytečne, tieto 4 kopy. Nie, počkaj, ty môžeš dať iba jedno jedlo. Sú spravené... Ja neviem, či je spravená už na polievka, alebo neni vy zbie... Ktorý je na polievku? Miska. 0,27, ja som kokot. No. Ty kokot, 100%, kamaráde. Ono je ďalšiu, už došla. Kde mám tanier? Tanier potrebujem, umýte mi tanier. No ale nemáme one. Umývajte rady niekto, tak sa flakáte, k***. Dobre, ja neviem, kde dávaš tie one, tie... Doprava ich dávam do toho... Ja tam nevidím žiadne, tam mám 0/10. Kúpil som ďalšie taniere. Polievka, není polievka. Dávam. Ramon. Rajčiny nie sú. Ty si koľko som tam dal one, polievku a tam on dostal chicken kokot. Len kúpiť rajčiny do úplne. Berím, ja hlavne. Otočte mi tie chicken legy, keď bude teba. Dobre, sme piť. To je chaos ako prasa, chápeš to? Niečo horí. Aircom. Polievačka chýba. Počkaj. Ja dám kúsok tohto kúra. F-ko slepko. To je polievka. Tu vidíš? Jo. Daj ju do chladničky. Do chladničku daj. Nie, nemôžem dať do chladničky. Môžeš, ak to ohreješ. Kde to ohrejem? Na plotničke. Ja už sme zavreli, či nie? Ešte nie. Nie. To ak nám nedokončí, tak to... To zrazu akože nechcú polievku, hej? Vyjebanci. Nikto. Jednoký. Kde je parzli? Potrebujem kúsok. To koľko ich tu sú tí polievkáčov, pozri sa. Patrik, Tadman, Tikot, Okin. To je trošku perto. Ono ty si opäť zaplatí na tento vyjebanec. Nemáš polievku. Polievku. Nemám riady. Vieš? Umývam. Kto došiel? Pája. Do pozí. Ja neviem, či bereš peniaze alebo nie, Tikot, lebo oni tu všetci stoja. Umývať hrady niekto. Čiže ty zoberieš cash, áno, me odídeš a nekáš tam tanier na stole, ty koko. On otvoril. Taká invázia zombie, čo sme to kúro počúvali? Inak máme asi všetko, podľa mňa. Neviem, čo potrebujem. Pam. Mňa rozjebe z tej hudby. Tu není nič. Tak to je korenie, vy kokotí. Korenie, no. Ale to je black pepper, ja potrebujem chili pepper. Nie, to je korenie, ty jebo. Je to korenie! Black pepper je korenie, ty retard. Áno, aj chili pepper je korenie. Zajte ma! Nech tu. Ty to sú plači, kurva, kto si to má všímať? Počúvaj, staraj sa o svoje. Oni tam ale rok čakali. Pober si peniaze, som dostala. Ty si pobral peniaze a odišiel si. Nie, ja som iba kliko... Nie, ja som ich nepobral, až teraz som ich pobral. Piči, čo? Už nie sú? Na peniaze, koľko? Staviť. Kamaráde, ide oni, ide, pôjde, recenzent pôjde. Čo kupuješ?
Stěny. Aspoň nějaké něco, víš, zobral jsem také lepší. Hej, hej. To, co klikáš, jaký bude vanty? Proč takovou toho hnustu podlahu, ty dement? To tu do kuchyně, tak ti jebu hrnce po něj. Jak dám do p*** tu štětku z ruky? Já oluknem. To tu si vyjedná. Dobře to vypadá, počúvaj, podle mě to vypadá dobře. Podle mě to vypadá prémiovo, keby máme ještě jiné okenice, dopíšete dvere. Nevypadá to prémiovo, toto povedzte. Chud, ona nespala 3 noci, dívaj se na to, je stále, dívaj se na ňu. Co mi dávat do ruky, bordel furt? Prostě kokot. Hojí! Ten je až keď to ta spravíme, toho kritika. 0,30. Jak můžeš dupat jeden recept, ty retard? To jsi za debila. Pochopí si blokátory. Chlapci, kde máme mlieko a maslo? Máme ještě... Koukrát to robím největší hvězdárně. Proč dáváš za 0, ty dement? Čo robíš? Tak to lepšie vyzerá, kámo. Pozri. Normálně ne, jaký by tak došlo. Možná to čierne. Takže 500 minus, hej? Máme dvě tapety. Hit, nice hit. Počkajte, kupím klimu. Čuvaj, máš, že se. Piče. Paj, rýchlo, rýchlo to sejuj. Nemůžem spať, protože jsem vyjebán, proč nemůžem spať? Bože, ty p***u možno musí zaplatit, vybav si ju. Bože, to je jedlo, čo je v stojanoch, to bude dojebané? Nebude. Áno, nezaplatili sme jej 250. To je kut. Tu bol, ty si dement, tu bolo 4 taniere jedla. Tu bola polievka, tu bolo chicken, tu bol kebab, tu bol... Ale to z toho nedáva von. No tak dáva, lebo som teraz prišiadal mi to automaticky taniere do ruk. Takže sa to robí tak. Ale počkaj, niečo sa oplatí robiť tú chicken soup, ty kokos, lebo ona je akože iba o trošku, jakéby, viac peňazí. Každý si kúpte do piče pre seba veci. Ja to ani nevidím, lebo to je bordel, ako v tých hladničkách, vy ste normálne jeblí a kokot, to čo tu je, kurva? Asi v obchode. Je, ja, aha, ja to už kúpili vy dementi. Restovi to posun. Kokot, kámo, ty menomé herence, zemiak... Drž p***u, tak už to spravím, nieč. Otras, ty kokot. Vedľa teba robí, neviem, potkaní to začali behať 10 kilové. Čo, sa sežrali, ty kokot. No ja už to budem mať uvarené, chlapci, a už sme pripravení. Dáš tam to? Dobre, ja to jedem, ja to jedem. Ja už to mám. Kokot. Takže si mi dal do piče kokot. A teraz čo mi povedz? Teraz mi vysvetli, ja mám pod tým niekde. Beďu! Počkaj, že ja to prenesem, len drv klubu. Dobre, ja... A to čo tu je? Dobre si tú beďu, kurva. Nedávajte, kurva, dve bedne za seba. Zober si tú bedne. A prečo tu je ryba? Aj normálne 4 bedne, ty kokot. Nemôžete ísť do jednej? No, aha. No ty si koko, tak ty robíš normálne kuracie mesa, ty si nepustil ten kebab, ty retard. Detach skewer into stick. Koľko, 20? Kde nájdem sticky? A nič viac sa nejde. Dobre, idem otestovať, že na koľko mám... Netrgaj, horí to, horí to, pozor, nie, netrgaj, uhni. Prečo nemáme už... Prosím, 100%. 80. Tu kindling, prosím, som. Nemôžem aj plnúť kundra, prečo? Na čo je tu tento meč vyjebaný? Green pepper hodí na zem, hej? Pred chladničkou. To je čo za tanier? To je môj? Neviem. Rozbil som ho, hodil som ho na zem. Zoberiem z rúk, tak čo? Čo mal by? Dobre, počúvaj, dobre, zavrie to, asi zavrie to už, nie? Že? Dobre, vidíš. Už je. A ja som zisťoval minulú noc a keď nechám variť polievku, tak ona v dome vydrží do rana a nemusíš ju ani zohrievať nič, kapeš? 21 vyjebanci! 10 700 plus! Ideme do piče, chalani! Zachránil som vás, vy skur...